Austrálsky kúzelník Ben Murphy mal predstavenie počas plavby na luxusnej výletnej lodi Royal Quantum. Zatiaľ, čo sa publikum zabávalo, manžel dobrovoľníčky na pódiu si zrejme myslel niečo iné. V rámci kúzelníckého čísla s hracími kartami v ústach sa iluzionista priblížil perami k žene. V tej chvíli sa z publika rozbehol jej žiarlivý manžel a zarazil kúzelníka na zem. Žiarlivca sa snažila zastaviť aj jeho žena a diváci zostali v nemom úžase. Dobitý kúzelník bol napriek útoku ochotný a schopný najmä dokončiť svoje vystúpenie, za čo zožal dvojnásobný aplauz, ako zvyčajne. To je super, nie ťa divák zmláti. Ale nemali by sme toto robiť, lebo je stále menej a menej kúzelníkov a môže byť, že už nebude mať to robiť, tieto čarodenické veci. Zoberte si, takmer nenájdete ženu kúzelníčku, no. Už dneska čarodeničku. Vieme prečo, lebo však v stredoveku sme ich skoro všetky upálili. A niektoré ostávame doma. Niektoré ostávate doma, metla odložená. Ale viete čo, je to také, že ja si myslím, že poďte sa, my na Slovensku, trošku som optimistický, my sa nemusíme báť. U nás na Slovensku skoro všetci sme kúzelníci. Zoberte si, dajte Slovákovi bedničku piva a on ju takto premení na domáce násilie. Hej, Mne sa marí, že tam bola dohoda, že ten kúzelník tú ženu nechá zmiznúť. Ne, že sa s ňou bude boskávať. Tiesi dlho ženatý, no tak čo ti prvé napadne? Však mi volal ten manžel, volal. No, a najprv, že on zabije ženu a dohodne sa s kúzelníkom, zaplatí, on ju mám nechať zmiznúť a zostane tam. No jasné, no. Ešte sa s ňou bude cecmať, no. Teda nefér. Ale vraj, keď ju pilil vodu, ja tak sa strašne smial. Ale v každom prípade, podľa mňa ten, ako sa volá, Ben Murphy, nebol asi veľmi dobrý mentalista, ani veštec, lebo ináč by tušil, že čo sa stane. Lebo existujú kúzelníci, ktorí sú, že skvelí, alebo slabí. Lebo ja som raz bol na jednej akcii a tam kúzelník bol a on akože povedal, že ja som si to napísal, že bol, že chcem dobrovoľníka. Hej, chcem dobrovoľníka, ale nie slečna, vy nie, nie. Chcem niekoho, koho nepoznám. Tomáš, poďte vy, hej. Hej, pán Hudák, že sa nepoznáme, hej, povedz, že sa nepoznáme, povedz, že nepoznáme sa, však nepoznáme sa. A teraz, Tomáš, myslíte na koňa, hej? Myslíte na koňa? No. Tadá! Ale inak, počujte, ja som raz naozaj... Fakt umenie. No, že? Ale ja som raz zažil také vystúpenie, ja rád chodím na tieto kúzelnícke veci a tiež si ten kúzelník zle si vybral. Lebo poprosím nejakú dobrovoľničku, jedna sa prihlásila a už vyšla na pódium a to bolo jasné, že to je bývalá učiteľka. A to bolo úplne čistá katastrofa, lebo on hovorí, no tak myslíte na nejaké číslo od 0 do 20. A tá učiteľka takto pozerala a on hovorí, že no. A ona, že... To je ticho, on, že... A po chvíľu hovorí, máte? A ona, no keď ma budete takto vyrušovať, tak si nevyberiem. Mňa by zaujímalo, že čo povedal ten kúzelník potom, jak sa zdvihol zo zeme, že jak to uviedol túto situáciu, že niečo také, že áno, a toto bol žalúďový král. Alebo že malo to byť káro, ale dostal som na piku. Ja som to tu asi spomínal, ale sú kúzelníci. Tomáš, keby si bol Vietnamec, ja poznám kúzelníka, čo by ta nechal zmiznúť. Počúvajte, nemali sme tu tip ešte dnes, tak ja poviem, ak dovolíte, lebo sa mi veľmi páči. Ako čo inak... my tu sme robili doteraz? No, ale dnes sme ešte, tak môžem jeden, nie? No, taký malý povedať z východu, od kamaráta môjho z východu. Je tiež o žiarlivosti, ale o ženskej, hej? Že aj my teda vieme riadne žiarliť a je hrozne milý, len musím ho prečítať, lebo z východu to je cudzí jazyk. Žena kričí, tatiku revník, ja znam všetko, už znam, všetko znam. A chlop pokojným hlasom, ta dávaj, austrálska rieka na šidzem.